Ako to vyzerá doma u jedného z najbohatších Slovákov? Dnes to zistím po boku Zoroslava Kolára, takže pomená... Ahoj, Janka. Ahoj, dobré ránko. Dobré ránko, pekne ťa vítam. Každému vravím, že v každom petržalskom paneláku je víte. To už nie je zase až taký luxus, nech sa páči. Ideme vlastne na tretie nadzemné podlažie, to je zovitnené podkrovie, kde vlastne bývam. Takže takto sa tvárim dôležito, tu sedím. Toto je vlastne tá časť, ktorá je používaná normálne bežne, aj keď teda boli sme hore, ale pokiaľ tu mám nejakú oslavu, nejakú príležitosť, tak toto považujeme za jedáleň, aj to je teda jedáleň. Na Vianoce tu zvyknete večerať? Áno. Toto je najväčšia miestnosť, kde teda, to nazývam, že je to obývačka, ona akože, aj to tak užívame, že tam je jedáleň, toto je obývačka. Koľko má miestnosti tento dom? 14, myslím, že 14. Nie je to až taký veľký objekt, to iba tak vyzerá. Takú kuriozitu som so starším synom postavil, len teraz to nevidno, je tam akurát rebrík. Tam je domček na strome. Naozaj? Jedny prázdniny sme si urobili program a sme celé prázdniny stavili domček na strome. Wow. To asi nie je nič prekvapivé, knižnica. Tu knižnica nebola, toto bola taká miestnosť nad kaplnkou, kde som si vytvoril knižnicu. On to možno vyzerá trošku tak archaicky, ale mám to aj pripojené na internet, elektrínu, takže dá sa tu normálne pracovať. Takže toto je moja obľúbená miestnosť.